Dobrý deň, ahojte všetci troutariáci, zdravíme vás. Neviem, či viete, ale my to vieme a chceme vám to povedať, že 3. a 4. 5. sa budú konať na Hornej Maríkovej preteky, tzv. Kvalifikácia do Trout Area Slovakia. A my sme týmto videom chceli naozaj poprosiť aj povzbudiť tých, ktorí by mali záujem a hlavne poprosiť tých, ktorí budú mať možnosť zdieľať aj toto video, aby ho šírili ďalej, lebo nám ide naozaj o propagáciu športového chytania Trout Area Slovakia, čo veľmi radi podporíme a chceli sme teda všetkých pozvať a bližšie vám o tom Jarko ešte niečo povie. Vlastne Stanko to povedal úplne vyčerpávajúco, ale takisto chcel by som povzbudiť všetkých mladých, hodne teda mladých, ktorí by chceli si vyskúšať pretekanie, chceli by vidieť, ako to je a otestovať si to, ale to neznamená, že nemôžu prísť aj starší, my sme staršia generácia. Chvála Bohu, tieto naše športové disciplíny nie sú limitované vekom, takže kdokoľvek, koho zaujíma pstruhové chytanie a chcel by si to vyskúšať a mal by to aj túžbu niekedy reprezentovať Slovensko, lebo zažiť turnaje medzinárodné. Vyskúšajte sa prihlásiť do kvalifikácie, ktorá sa koná, ako sme už povedali, 3., 4., 5. na priehrade v Hornej Maríkovej. Všetky údaje nájdete na troutarea.sk. Kto by to nezachytil, chcel by nejaké info zvlášť, tak dole bude bežať nejaká titulka s webom, kde sa dá s mailovou adresou, kde sa dá napísať, opýtať sa, ako to prebieha, čo prebieha. Nepotrebujete k tomu ani top výbavy, treba len mať chuť si to skúsiť. Aj keď vyhráte tú kvalifikáciu, prvých 6 ľudí postupuje, to neznamená, že musíte. To je na vašom rozhodnutí, ale môžete si minimálne vyskúšať, ako vám to ide. Stretnete kopec ľudí, ja vám garantujem, že sa strašne veľa vecí naučíte. A tak ako aj Brácho povedal, poprosím vás, ktorí môžete toto video zdieľať, aby sa dostalo práve k tým ľuďom, ktorí váhajú, rozhodujú sa a není sú ešte úplne rozhodnutí, ale chodia okolo tých pstruhov a je ich veľa, ktorých stretáme, chytajú a možno by chceli pretekať. Poďte, vyskúšajte si to a možno stretnete kopec nových priateľov, nových známych, ale určite sa veľa nových vecí naučíte. A hlavne ide o zábavu, aby sa človek tým bavil. Ja si myslím, že je to aj pre tých, ktorí majú radi trošku adrenalín a chcú športovať a zápoliť a chcú proste byť v niečom lepší ako ten druhý. Tak toto je také ideálne. Nehovorím, že je to pre všetkých, lebo niekto možno nemá rád ten tlak, že sa niekde postaví a teraz sa celý roztrase, že musí vyhrať. Isté, treba to ale možno vyskúšať, pokiaľ človek váha a trošku možno aj prekonať sám seba a isto vyskúšať a hlavne mať z toho radosť a zábavu. Presne ako hovoríš. Proste nevyskúšate to, neviete. Takže ešte raz vás pozývame a všetky tie dátumy budú v popise, aj kontakty na ľudí, kde sa môžete zaregistrovať a ozvať. A teda vidíme sa. A teším sa na to, že sa vidíme pri vode. Ahojte.